Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom sa spoločne pozrieme na túto hrúbkovaciu hoblovačku značky GD so značením GDH 330. Ja už podľa krabici vidím kadejaké rôzne vychytávky, ktoré má táto hrúbkovacia hoblovačka, tak poďme sa na ne pozrieť, poďme si ju rozbaliť, popísať a niečo na nej odskúšať. Tak hrúbkovaciu hoblovačku značky GD so značením GDH 330 mám už rozbalenú a poskladanú. Čo sa týka tej montáže, tak ste si potrebovali namontovať túto kluku a dozadu taký komponent na odsávanie, ku ktorému sa dostaneme pri popise. Ďalej v balení bol takýto plastový posúvač, aby ste neprišli o prsty. Takéto úchyty, ktoré sú magnetické a pomôžu vám pri výmene nožov. Tento T-čkový imbusový kľúč, ktorý vám poslúži aj pri montáži tej kluky a vďaka jeho tvaru si jednoduchšie dokážete vymeniť nože na tej hoblovačke. Takže tento kľúč si potom určite odložte. Ďalej v balení bol manuál, ktorý bol pekný, obrázkový, naozaj všetko pekne znázornené. Máte tam čiastočne znázornené aj veci, čo sa týkajú údržby, napríklad ako si vymeníte remeň alebo ako si demontujete nože. Takže manuál je veľmi pekne spracovaný. A to je asi čo sa týka obsahu balenia a montáže všetko. Poďme sa pustiť do popisu. Keď som mal tú hrúbkovačku poskladanú celú, som si ju do detailov prešiel som si každý jeden spoj, tie prechody medzi plastovými a kovovými časťami. Nikde nemáte žiadnu medzeru, žiadnu fugu, všetko pekne licuje, takže čo sa týka spracovania, tak palec hore. Poďme k tejto vrchnej časti, kde máme takéto dva valčeky, ktoré sú tam len tak uložené v drážke, slúžia na presun materiálu, keď niečo ohoblujete, chcete si to položiť, prejdete na druhú stranu, znovu to tam pichnete a ďalej hoblujete. Takže tie valčeky som zvedavý na to, ako to bude fungovať pri nejakom väčšom materiáli. Potom celá táto vrchná časť je kovová, máme tu dve madlá na manipuláciu, ktoré sú v tej časti, ktorú chytáte, pogumované, predsa len má hmotnosť 30 kg, tak aby sa vám to lepšie a jednoduchšie presúvalo, tak je to pogumované. Potom tu máme kluku na nastavenie výšky hoblovania, ktorá je celá pogumovaná, teda nie je to rameno, ale to, čo držíte, je celé pogumované. Veľmi dobre je to do ruky, je to veľká kluka. A ďalšia vec, pri kluke máte znázornený úber materiálu pri jednej otáčke, čiže keď ja urobím jednu otáčku, mám tu znázornené, úber je materiál 1,6 mm, čo je veľmi dobré. Určite sa to zíde pri práci s tou hrúbkovačkou. K tomu nastaveniu tej výšky hoblovania sa dostaneme pri testovaní, lebo pri rôznej šírke toho materiálu musíte mať ináč nastavený ten úber materiálu. Všetko máte v tom manuáli znázornené. Takže prešli sme si túto vrchnú časť. Poďme na túto prednú časť, kde máme tlačidlo zapnutia, vypnutia, núdzové tlačidlo, čiže keď to zatlačíte, tak hoblovačka sa vypne. Ak vám pri práci samé vypne tú hrúbkovačku, tak je to zrejme kvôli tomu, že sa vám prehrial ten elektromotor. Vtedy treba chvíľku počkať, nech vychladne a zatlačiť
toto resetovacie tlačidlo, ktoré sa nachádza hneď vedľa toho hlavného spínača. Potom tu máme hlavnú risku, kde si nastavujeme výšku hoblovania, ktorá je v milimetroch aj v palcoch. Ďalšia zaujímavá riska je táto riska, ktorá sa nachádza v strednej časti a znázorňuje vám, koľko vám ide tá hrúbkovačka uberať z toho materiálu. Čiže je tu stupnica od 0 do 3 mm, je tu taký dotykový balček, ktorý pri stlačení toho materiálu, či príde vám materiál, zatlačí do toho valčeka a ukáže vám, koľko vám tá hrúbkovačka ide z toho materiálu uberať. Takže veľmi dobrá pomôcka pri hrúbkovaní. A poďme na túto zadnú časť, kde sa nachádza taký komponent na odsávanie. Ako môžete vidieť, je to riešené tak, že je to do boku, čo je za mňa veľmi dobrá vec, lebo predtým som sa trápil pri hrúbkovači, že som to mal tu v strede, dával som si tam kadejaké kolienka a tuto máte pekne vyvedené do bočnej strany, čiže dáte si sem redukciu, dáte odsávanie a môžete bez problémov pracovať. Toľko nervov mi to zožralo, keď som to mal tu v strede a musel som si tam dávať kadejaké kolienka. Takto to máte pekne namontované, odvedené do strany, takže čo sa týka toho odsávania, za mňa 2 palce hore, lebo ak si niekto robil s hrúbkovačkou a mali ste to odsávanie v strednej časti, bola to hrôza. Poďme sa pozrieť na ďalšiu časť tejto hrúbkovačky, ktorou je nožový valec, ktorý sa skladá z 2 nožov a nožový valec je poháňaný elektromotorom s výkonom 1500 W, čo si myslím, že pri zábere 33 cm môže byť aj málo, ale to si pri skúšaní otestujeme, či to zvládne tých 33 cm aj s 1500 W elektromotorom. Nejaké tie parametre máme tu 8500 otáčok za minútu. Hmotnosť sme si povedali, tá je 30 kg. V spodnej časti máme takéto sklopné dvierka, no nie sú to dvierka, slúžia vám vlastne na navádzanie toho materiálu, ale dajú sa sklopiť z toho dôvodu, aby sa vám to dalo lepšie uskladniť. Sklon tých dvierok si viete nastaviť pomocou matíc alebo skrutiek, ktoré sú v tejto spodnej časti, čiže ak vám nesedí uhol s tou spodnou platňou, tak dá sa to v pohode nastaviť pomocou týchto skrutiek. Ďalšia časť je táto samospodná časť. Nie sú tam žiadne gumené nôžky, máte tu otvory na priskrutkovanie alebo na namontovanie na nejaký pracovný stôl. Čo sa mne páči, tak tie výstupky sú tak spravené, že viete si to v pohode upnúť aj nejakými svorkami. Takže naozaj chválim tieto výstupky aj otvory na možnosť dodatočnej montáže na nejaký pracovný stôl. Potom ešte, čo som zabudol, máme tu napájací kábel s dĺžkou 180 cm, meral som tu, takže 180 cm napájací kábel. Ešte som zabudol, v balení ste mali aj takúto redukciu na napojenie odsávania, takže to je ešte, čo som zabudol a malo by to byť už asi z môjho pohľadu všetko a nám neostáva nič iné, ako to vyskúšať.
Mám za sebou prvú skúšku, takúto smrekovú doštičku z palety, ktorú veľmi pekne ohoblovalo. A idem vyskúšať niečo väčšie, postupne to budem zväčšovať. Mám tu pripravený takýto hranol s rozmerom 8 x 15,5 cm. Čiže to by mi teoreticky mohlo vydať, aby som to vedel spraviť aj takto a uvidíme, čo dokážem z tohto surového hranula na tejto hrúbkovačke. Schválne som si vybral rozmer takéhoto hranula, ktorý je na hrane výšky toho hoblovania, ale som veľmi prekvapený, lebo na riske mám znázornené 15,4 cm, na hranole mám 15,4 cm. Takže je to presné, vyskúšam ešte presnosť, čo sa týka tých nižších výšok. Mám to teraz nastavené na hrúbku 70 mm, hranol má teraz hrúbku 71 mm a ideme to ohovlovať a odmerať. Na stupnici mám presne 70 mm. Pozrieme sa na hranol. A máme tam, počkajte, otočím si to, aby som to videl, čo točím.
máme tam 70 mm. Tak ráno sa podarilo pekne ohoblovať na rozmer, aký sme chceli. Takže v pohode si s tým poradila. Vyskúšali sme si teraz maximálnu výšku hoblovania. Poďme si teraz vyskúšať maximálnu šírku hoblovania. Ja by som tu mal mať jednu dosku, ktorá by mala mať presne 30 cm. Takže máme, je to ešte z projektu tá skladacia lavička, potrebujem si urobiť druhú. Teraz to nebudem musieť brúsiť ako blázon, ohoblujem si to. Dúfam, že nechytím klince, ale mali by byť všetky povyberané. Takže je to starý válov. Poriadne si to popozerám, ešte si to zametiem, lebo aj nejaký malinký kamienok vám môže porobiť šarapatu na tých nožoch. Takže naozaj si všetko poriadne očistíte, keď to tam budete dávať, lebo potom sa nezbavíte takých čiarok v tom dreve a budú vás prevádzať, až kým si tie nože nedáte znovu nabrúsiť alebo ich nevymeníte za nové. Takže poriadne popozerať každý náznak niečoho alebo kamienok, kliniec, všetko treba poriadne popozerať. Vyzerá, že toto je v pohode všetko, tak poďme vyskúšať 30 cm dosku. Tak, ohobloval som dosku so šírkou 30 cm. Jednu stranu mi dokonca ohoblovalo na prvýkrát. Tá prvá bola trošku taká prehnutá a potreboval som to vyrovnať, tak tam to išlo na viackrát. Ale v pohode, mohli ste počuť na tom elektromotore, že to bez problémov zvládol. Treba si potom sa hrať s nastavením tej výšky toho oblovania, lebo aj výrobca tu má tabuľku, že ak robíte do šírky materiálu 152 mm, môžete dať maximálny úber 2,8 mm. Ak robíme nad materiál so šírkou 152 mm, treba uberať maximálne po 0,8 mm. Takže na to si treba dať pozor, aby vám ozaj ten motor vládal. Aj keď ste mohli vidieť, robil som to od oka. Dával som si polotáčky som si dával, polotáčky som si dával pri tom širšom. Keď som robil ten hranol, tak som si dával jednu celú otáčku. Pri širších doskách určite iba nejakú polotáčky si dávajte s tou kulkou. Tak za mňa, čo sa týka tejto hrúbkovačky, ten prvý dojem som spokojný, ale ťažko je to pri takomto krátkom teste zhodnotiť, že či to je dobre, či to je nie. Veci, ktoré som vedel teraz ohodnotiť, čo sa týka spracovania tých nejakých užívateľských vlastností, tak v pohode. Ešte som nevyskúšal tejto vrchné valčiky, ale nemám tu ani taký materiál na to, aby som to vyskúšal. Budem ju naďalej testovať, určite celé leto plánujem nejaké projekty s drevom, takže budem robiť s touto hrúbkovačkou, aby sme si poriadne otestovali. Čo sa týka tej risky, tak vyzerá, že to ukazovalo dobre. Nedostal som sa nikdy na 3 mm, maximálne som sa dostal
tak 1,5 až 2 mm, ale na 3 mm som nikdy nešiel. Takže taká rada, robíte užší materiál, môžete kľudne dať jednu celú otáčku, robíte nad 15 cm šírku materiálu, môžete dať pol otáčky, aby vám to v pohode vládalo. Ako ste mohli vidieť, bez problémov, trošku to spomalilo, ale to je normálne. Tak milí priatelia, ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. A ináč je veľmi dobrá tá kľúka, akurát do ruky, veľká, mohutná, takže za mňa tá kľúka v pohode. Ja si nemôžem odpustiť, ale mám tu ešte tú hrúbkovačku, ktorú som si skúšal asi pred 2 mesiacmi. A ako som vám spomínal, zadné odsávanie riešené na stred. Čiže dával som si sem takúto odpadovú rúrku. A ďalšia vec je, dvierka nedržia, ako môžete vidieť, padajú. Teraz to mám síce, dvierka pekne držia, aj keď to mám dole, dvierka, tie vodiace platne pekne viem zdvihnúť, držia. Ďalšia vec je kľúka. Keď som v tejto časti, ma to pribrzdí. Tu to ide plynulo, bez problémov. Takže je to obrovský rozdiel. Keby som si mal vybrať medzi týmto a týmto, tak neváham a idem do tohto. Určite. Bohužiaľ, toto bola moja prvá hrúbkovačka, s ktorou som mal skúsenosti. Nemal som doposiaľ so žiadnou inou. Tak dúfam, že vám toto moje dnešné video pomohlo pri rozhodovaní. Ak sa vám video páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodobráte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu, a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Ďakujem vám za pozrietie tohto videa. Vidíme sa na budúce. Idem pozerať hokej 2009. Dnes hráme s kým? S Lotyšmi, tak dúfam, že im poriadne naložíme.